dobehla som hneď, ako mi Lacko povedal, čo sa deje a nebojte sa, Lacko a ja, my sa o vás teraz postaráme. Žiadne chudnutie a žiadne diety. Ja som si už vypísala všetky tie neškodné výkrmné diety, aby ste nám zostali taká peknučka, baculaťučka, gulaťučka. Pán? Tak nám, hlavne Lackovi, ale zas keď si vás tak rozkošne vykrmil, tak nám predsa nesplasnete. Ale tak snáď má radšej mňa, než moje kľuky, či? Áno, samozrejme, to je jasné. Tak ty si ma vykrmoval, varil si mi, piekol si mi, aby som bola tlustá a aby som ostala v nemocnici s vývodom? Ale na tom byť tučná nie je nič zlé. Nie je. Ale je! Nikdy nebudem vaša nevesta. Ani vy moja svokra. A to akože... To prečo? Lebo ste taký istý debil, ako ten, s ktorým chodila predtým. Vôbec si ju nezaslúžite. Nie. Nie, Dorka. My sa odtiaľto nepohneme, kým si to nerozmyslíš. Ty nás potrebuješ, chápeš? Pacientka potrebuje predovšetkým pokoj. Takže odíďte dobrovoľne. Dorka, ty nás potrebuješ. Alebo mám zavolať SBS, aby vás vyviedli? Dorka, poď. Odíďte! A poď. Ona sa ešte ozve. Ona nás potrebuje. Poď. Dorka. Poďme. Ste v poriadku? Vy by ste boli, ak by ste zistili, že mamuška a synáčik chcú z vás spraviť niečo, čím vy sama nechcete byť. Nechcem si ani predstaviť to peklo, čo by nastalo, ak by som si ho vzala. Ines, na chvíľočku.